Pokiaľ ide o zadlženosť, aj tu Slovenská republika je na tom mimoriadne dobre, pretože ak si zoberieme zadlženie 32% v roku 2009, sme absolútne v krajinách, ktoré majú najnižší dlh v eurozóne aj v Európskej únii. Priemer eurozóny je 77,7%. A v roku 2010 bude tento priemer eurozóny až 83,8%. A my máme 32,2% na rok 2009. Ostatné krajiny majú 77,7% v priemer. To je zlý výsledok? Podľa mňa to je fantastický výsledok. Nízka zadlženosť štátu, najvyšší hospodársky rast, deficit nižší ako je priemer Európskej únie. Myslím si, že sú to čísla, ktoré nás môžu vzbudzovať optimizmus. To je úspech Slovenska. Bez toho, aby sme škrtali ľuďom, aby sme znižovali platy, lebo to sú väčšinou opatrenia, ktoré prijímajú pravicové vlády.